Also beim Brotrostwirt tam, also so Šeboksvała, a pance mi to do všelkých obvukov si činiva, also na techniku, však smo mieli všetké zaredženia tých rudžov, smo mieli ten 2 grad košča, hadrešča, redžinský materiál a čo ešte k tomu trebné bolo, my sme mieli hulke, skvade, to je jara hulke, also tie peniežné, jara vysoká suma bola. A pon smo pon sa založil v Radvorju ten dejný kombinát, my sme mieli oko 660 rudžov, ki sú sa dobili obstarať. A jen ta doby, když se skotom dživeš, also kruh, da sú sa dobili ráno a večer deč, když je nešto hupanovo, also smo sa mu dobili ladať, za mu tú techniku rondkrnim, also sa to zase uporeča. V tých malých rudžach je to boli taký jednorecajk, bo to je šlo, ale v tých kombinátach, kaž napríklad v Panecach, v Radvorju, ale na Židove, tam sú to jac, also taká boli komplikovaná technika bola. Radvorja sama sa od Karl Marxovej univerzity, od Lipska, je tam technika zatvorená bola, a to je dobre šo rozumiť. A kde sú tí ľudia šišli a sú to trebali. A to ten čas je to tebo hubine, oni to ničo dalo, da si ja napríklad v Budyšine nakupovat šla, do tej Einkaufs- und Liefergenossenschaft, haben wir nicht, ja som prav, wisst ihr was, wenn mich vorne rausschmeißt, kommt ich hinten wieder rein, ich brauche das. A oni ja pa na koncu tak bo, smo sa tej peniežne jara dere stali. Šesto je to jen mu tej kupvať, ja temu jemu jen peklikovi a tým ľuďom sobu začať tak, so jen tej ľuďom šo dostal. Oni ja samo, ta zrudoba je tak kulka bola, so je ta tun vodou, obvod v Budyšine, te sú šišli k nám, a sú si všelké narunanské džele po nás si hulvali, doky sme mu poprom všetko mieli, što ešte tak so trebalo. A šesto je to tie jara riane dživo bolo. Ale jen je tej dobie hľadať, so je to ľuďom čo správne cudže. Ja som pon te brigadíre, te sú to s autami jezdili, ja som to plus nesem cudaloko miela. Ja som pon prav, my znamenča kupče, moje kolesa, když dobijajú pouje, oko lietať, to sme pač po Vulmaneca. Also v všech hulkých rodžach sú boli skvade. A te sú sa dobili, tam da všetci niče, tu si ja pon krynova čišče osobné kolesa, bez Gangschaltung, has Freilaufen, hat tak, also to schon, ja, pon so ein so pon tekus srchtvali.